Jdeš fotit? Ne, už natáčam. Tak počkej, hej! Miluje rytmusa! Rytmus! To je můj rytmus! Krásný zapíják! Hraj! Na tu kytaru! Jožko! Muziko, muzičenko! Na tohle je piči. To je rytmus. Tohle je piči. Jedna ruka, dvě ruky. Doma oríčku, doma oríč. Já mám oríč. To má pomaraň. Ale Jurka to má, si poradný mobil. Keď si kúpil poradný mobil, neviem sa na to. Na palicu, no. Ale pred chvíľu som mal na dvě. Pred chvíľu som mal na dvě, ja som akurát sa tapetu, vidíš to? Ale povedal sa ten disk, ani nevíš krábli, kamaráde, hej? Ale minulý asi říkal... Josef, ukaž ten oný mobil. To je telefónny rytmus. To je brutalita. Haló? Si tam šaro? Si zapíš, Čo ti jebe? Čo si koko, čo si koko? Ráde! Práve ste, kurňa. Doma máte orinček, doma signál. Já mám orange a mám plný kotel. Tak ti budu diktovat číslo, můžem?